patria stále k veľmi obľúbeným druhom tieniacej techniky, hlavne pre ich široké využitie, pestrú farebnú škálu a dlhú životnosť. Ale čo s nimi robiť, ak sa znečistia? Na bežnú údržbu je postačujúca húbka a čistá voda. Plísečko jemne prejdete a dosušíte suchou handrou. Ale čo v prípade, ak sa plíseroletka znečistí napríklad olejom, kávou alebo príliš sa uchytá? V tom prípade je potrebné plíseroletku odsvaknúť s držačikou hore a dole, pripraviť pre plíseroletku vodný kúpeľ s pracím gelom a pracím mydlom a nechať aj 2 hodiny ostať touto kúpeľu. Následne zoberiete húbku, pracie mydlo, jemne plíse prejdete s húbkou, poriadne ho teda vyčistíte a následne dôkladne opláchnete čistou vodou, tak aby nezostali nejaké flaky po pracom prostriedku. Plíseroletku takto opláchnutú necháte voľne usušiť, nežmýchate, kľudne sa súši 1 až 2 dni a následne ju cvaknete naspäť a tešíte sa zo svojho tienenia ešte dlhé roky.